Dnes už je takých tých poctivých echt retroautomatov ako šafranu. Každý výrobca sa snaží retro klasiku čo najviac prispôsobiť pre moderných hráčov. A ono, je to vlastne dobre. Playtech vie, čo majú hráči radi a preto pripravil moderný retro slot Royal Respin Deluxe. Ten síce na prvý pohľad vyzerá ako staré klasické automaty, ale jeho herná a bonusová výbava už je moderná a kompletne prispôsobená nám, dnešným zhýčkaným hráčom. Ako sme už spomenuli vyššie, Royal Respin Deluxe je online hrací automat klasického strihu, teda grafika je naštýlovaná do retrošatu. Nečakajte ale tie staré otrepané symboly zo zapľúvaných krčiem, ako napríklad pri Ultimate Hot od Amusnetu, Nine Stars od Kajotu či Fruit Hell od Tom Horna. Playtech všetko pekne prekreslil tak, aby si na svoje prišli aj tí, ktorí síce majú radi klasiku, ale chcú už hrať moderný online slot. Na valcoch síce točíte bary a sedmičky, ale už prevedené do dizajnu 21. storočia. Samotné točenie valcami je podporené aj fajn hudbou, ktorá sa nám počas hrania neprejedla a za to ju máme radi. Zvuky sú viac retro ako moderné. Cinkanie a zvonenie zvončeka už dnes v online slotoch veľmi nepočuť. Výherný automat Royal Respin Deluxe má iba trojicu valcov. Veď je retro, tak viac čakať ani nemôžeme. Vyhrávať sa tu dá až na 9 líniách. Hovoríme slovo až, pretože počet výherných línií je voliteľný. Viete si ich prispôsobiť podľa toho, ako chcete hrať, prípadne koľko ste ochotní staviť. Môžete si vybrať z 1, 5 a 9 línií. Cieľom vášho snaženia je samozrejme vytočiť trojicu rovnakých symbolov na niektorej z výherných línií, prípadne kombináciu doplnenú valc symbolom. Na trojvalcoch naozaj veľa iného nevymyslíte. Pri veľmi vás trápiť nemusí ani ovládanie, je jednoduché a prispôsobené nenáročnej hre. Vľavo dolu si nastavíte počet výherných línií a od toho sa následne odvíja aj vaša stávka. Jej hodnotu si zvolíte na pravej strane obrazovky, podobne ako pri líniách cez tlačidla plus a mínus. Veľa iného si už nenastavíte. Akurát to, či chcete spúšťať každý spin manuálne cez tlačidlo hrať, alebo točenie valcov necháte na automatiku a využijete autoplay. Tu môžete zadať, aký počet točení sa má odkrútiť. Inak už je k dispozícii len tlačidlo Turbo, ale slot je pomerne svižný aj bez jeho aktivácie. Na výherných online automatoch s troma valcami nie je úplne jednoduché vymyslieť ukrutne kreatívne bonusové funkcie. Hoci je Royal Respin Deluxe práve takýto retro slot, je tu bonusová výbava zvládnutá veľmi dobre. Na online automate Royal Respin Deluxe sa všetko točí okolo valc symbolov. Áno, počujete správne, je ich tu viac. Odlišujú sa násobkami, ktorými násobia výhru. Základný valc symbol má na sebe hodnotu 2x. Okrem toho, že nahrádza symboly potrebné na vytvorenie výhernej kombinácie, násobí výhru svojou hodnotou. Symbol 2x je jediný valc, ktorý sa zobrazuje na všetkých troch valcoch. Zostávajúce valc symboly, teda trojnásobok, štvornásobok a päťnásobok sa točia iba na strednom valci. Fungujú podobne ako základný valc, no majú jednu veľmi dôležitú funkciu, ktorá dala celému automatu meno. Aktivujú aj respin, teda jednu otočku zvyšných dvoch valcov zadarmo. Vďaka tomu môžete vyhrať opäť a nezriedka ide o naozaj veľmi slušné výhry. Ak vám vŕta hlavou, čo sa stane, ak na výhernej línii zobrazíte iba valc symboly, naša odpoveď vás určite poteší. Ide o špeciálne kombinácie, za ktoré sú špeciálne výhry. Za najvyššiu špeciálnu kombináciu, teda dvojnásobok, päťnásobok a dvojnásobok, získate fantastický 1000-násobok vašej stávky. Za najmenšiu, teda za 3x dvojnásobok, je to 100-násobok stávky. Paráda, nie? Ak ste už prejedení kadejakých dobrodružných 5-valcových hier, prípadne chcete vyskúšať niečo originálnejšie, no nie zas také príliš moderné, online hrací automat Royal Respin Deluxe bude skvelou voľbou. Pohotí vás, zabaví a snáď aj bude zhovievavý a vyplatí vám výhry. My sme sa na ňom bavili oveľa dlhšie ako máme vo zvyku. Zahrať si ho môžete napríklad v online kasine Olibet.sk a my vám tak určite odporúčame urobiť. A je jedno či na počítači alebo cez mobil.